Dobrý deň. Októbra. Dnes sa mi stala neobyčajná príhoda. Ráno som stal dosť neskoro a keď mi mávra donesla vyčistené topánky, spýtal som sa, že koľko je hodín. Keď som počul, že už dávno odbilo 10, rýchlo som sa začal obliekať. Priznám sa, na reč by som vôbec nebol išiel do toho úradu, lebo som vopred vedel, ako kyslo sa zatvári predosta nášho oddelenia. Ten starý somár istotne mi závidí, že práve ja sedím v kancelárii pána direktora a orezávam pre jeho excelenciu brká. 4. októbra. Dnes je streda. Preto som bol nášho pána direktora skôr na byte, aby som si mohol sadnúť do jeho kancelárie a orezávať mu už brká. Ten náš pán direktor musí byť veľmi múdry človek. V jeho pracovni sú samé knihy s knihami. Všetko po francúzsky alebo po nemecky, samozrejme. 4. decembra. Už niekoľkokrát som sa snažil prísť na koreň takýmto rozdielom. Prečo ja, Aksenty Ivanovič Poprištin, som len titulárnym radcom? A ako k tomu dojdem, že som len titulárnym radcom? Možno som nejaký generál, alebo gróf, a len sa zdám, že som titulárnym radcom? Možno sám neviem, kto som. Veď, koľko je takých prípadov v dejinách, že žije si nejaký obyčajný sedliak alebo remeselník a zrazu vysvitne, že je z neho veľmož, za vševeru aj cár. 5. decembra. Dnes som celé predpoludne čítal noviny. Čudné veci sa dejú v Španielsku. Píšu, že vraj sa uprázdnil trón a Cortési sú v ťažkej situácii ohľadne voľby ďalšieho následníka trónu. Príde mi to čudné. Ako sa môže uprázdniť trón? Vraj akási Donna má nastúpiť na trón. Nemôže Donna nastúpiť na trón. Na tróne musí byť král. Ale vraj nie je kráľa. Král určite je, len je iste na nejakom neznámom a tajnom mieste. 8. decembra. Už som chcel ísť aj do roboty, áno, ale zdržali ma rôzne príčiny a úvahy. Španielská otázka mi nešla z hlavy. Je to možné, aby sa Donna stala kráľovnou? Tieto udalosti ma natoľko ochromili a otriasli mnou, že som sa nevedel vôbec na nič iné sústrediť. Len som ležal a rozmýšľal nad španielskou otázkou. 43. apríla roku 3000. Dnešným dňom je najvyššie slávy. Španielsko má kráľa, našiel sa. Ten kráľ som ja. To je neskutočné. Nechápem, ako som si mohol myslieť a domnievať sa, že som titulárnym radcom. Ako mi na um mohla prísť taká bláznivá myšlienka. Teraz mi to už je jasné, už to vidím všetko ako na dlani. Predtým neviem, predtým to bolo v akejsi v hmle. To všetko pochádza z toho, že ľudia si myslia, že ľudský mozog je v hlave. Vôbec nie. Prináša ho vietor od Kaspického mora. Keď som Mavre oznámil, že to som, len splasla rukami a divne umrela od strachu. Hlupaňa, ešte nikdy nevydal španielského kráľa. Ale ja som sa ju snažil ubezpečiť a milostivými slovami ju presvedčiť, že sa vôbec nemám na to, že by mi niekedy zle vyčistila topánky. Veď je to nevzdelaný národ, s nimi človek nemôže hovoriť o vznešených veciach. Nejaký dátum, deň bol bez dátumu. Dnes som sa inkognito prechádzal po Nevskom prospekte. Viezol sa tam aj jeho veličenstvo cár. Ale všetci strhli čiapky a ja tiež, ale vôbec som nedal na sebe znať, že som španielský král. Nepokladám to za primerané, najprv sa treba predstaviť u dvora. 86. marca obra medzi dňom a nocou. Dnes prišiel za nami náš sluha, vraj už je to vyše 3 týždňov, čo nechodím do roboty. Tak som šiel, len tak zo zábavy. Náš pán direktor si myslel, že sa budem kláňať a ospravedlňovať, ale ja som na ňo kúkol len tak ľahostajne. A sadol som si, ako by som nikoho nevidel. Díval som sa na celú tú kancelárskú háveď a myslel som si, oj, keby ste tak vedeli, kto medzi vami sedí, taký poplach by ste urobili. Ale
Najlepšie som sa zabával, keď mi podstrčili papier, že sa mám podpísať referent ten a ten. Akorát na najvyššie miesto, na najväčší priestor, kde sa podpísuje pán direktor, som napísal Ferdinand VIII. Mali ste vidieť, aké zbožné ticho zavládlo, ale ja som len mávol rukou a povedal som, nejaké prejavy poddanosti nepotrebujem. 1. decembra. Nesmierne ma zaráža nedochvíľnosť španielských poslov. Prečo neprišla žiadna deputácia zo Španielska? Čo ich len mohlo zdržať? Že by Francúzsko? 30. februárius Madrid. Tak je to tu. Už som v Španielsku. Zdrel som to tak náhle, že som sa dosť z toho nestihol spamätať. Ráno pre mňa prišli španielskí posly, nasadli sme do koča a šli sme. Bola mi čudná tá nezvyčajná rýchlosť. Ani nie o 30 minút sme boli na španielských hraniciach. Keď sme vošli do prvej miestnosti, videl som množstvo ľudí s oholenými hlavami. Ale hneď som sa dovtípil, že to budú vojaci alebo granti, pretože tí si holia hlavy. Nesmierne ma ale však zarazilo správanie štátneho kancelára, ktorý ma viedol za ruku, sotil do malej miestnosti a povedal, tu seď, a keď budeš tvrdiť, že si král Ferdinand, ja ti to vytlčem z hlavy. Ale ja som vedel, že to je len skúška, a odpovedal som záporne, samozrejme. Na to ma 2 razy udrel palicou tak veľmi, že som skoro vykríkol. Ale zdržal som sa, keď som si spomenul, že to je rytierská obyčaj pri udelení vysokej hodnosti. V Španielsku sa dodnes zachovávajú tradície. Ostatne, dneska som prišiel na to, že Španielsko a Čína sú vlastne jedna a tá istá krajina. A ľudia si ich len z nevedomosti považujú za rozličné štáty. Radím všetkým, napíšte si na papier Španielsko a bude z toho Čína. Január tohože roku, ktorý nadišiel po februári. Dodnes nemôžem pochopiť, aká je to vlastne zem, to Španielsko. Národná etiketa, dvorné obyčaje, všetko je veľmi čudné. Nechápem. Naskrze nič nechápem. Dnes mi oholili hlavu, aj keď som z celej sily kričal, že ja nechcem byť mníchom. Nechápem nerozumnosť kráľov, ktorú túto hlúpu obyčaj doteraz nevykorenili. Zase nejaký dátum. Deň bol zase bez dátumu. Dnes prišiel veľký inkvizitor do mojej izby. Ale keď som počul už v ďalke jeho kroky, rýchlo som sa schoval pod stoličku. Najprv na mňa kričal Poprištin! Jáni Buk. Potom Aksenty Ivanovič, titulárny radca šlachtic. A ja len mlčím. Potom král Ferdinand. Král. Už som chcela vystrčiť hlavu, ale som si spomenul, že nie, bratku, mňa nedostaneš. Zas mi budeš liať na hlavu studenú vodu. A on ma našiel. Našiel a palicou ma vyhnal pod stolíčky. Ukrutne čertovský bieda hnusná palica. Ostatne všetko toto mi vynahradil môj dnešný objav. Zistil som, že každý kohút na Španielsko, že ho ma podperí. Dň 3-4 a mrckou ruár bev 3-4-9. Nie, už to tu nevydržím. Bože, čo so mnou robia? Čo do mňa chcú? Nič nemám. Lebo sa mi točí, všetko mi zmizne pred očami. Čo do mňa chcú? Prečo ma bijú? Sadni si, môj kočíš, dajte mi 3 rýchlych koní. Cengajte, cengáčiky, cengajte. Na jednej strane more, na druhej Španielsko. Už vidím aj ruské chalupy. Či sa tu moja matka trápi pod oblokom? Mamička, polutuj svoje chore dieťatko, pozri, ako ho trízňa, vyron slzu na jeho bolavú hlavku, nechcú ho, ublížujú mu. Mamička, polutuj svoje chore dieťatko. A viete vy, že alžírsky bej má rovno pod nosom hrču.